Buď sám sebou, vždy. Veľmi často pozorujem prírodu a popri tom sa pýtam sám seba, čo je zmysel môjho života. Všetko, čomu sa venujem a robím, robím, pretože mi to dáva zmysel života. Pretože ma to vnútorne naplňa. Kniha Be Yourself je o mojom živote, o cestovaní a dobrodružstve v rámci Ekvádora a iných krajín. Avšak predovšetkým o skutkoch a životných hodnotách, podľa ktorých žijem. Hlavnou myšlienkou knihy Be Yourself je uvedomenie čitateľa byť sám sebou v akejkoľvek situácii. Zamerať sa na to, čo nás v živote baví a zároveň nám dáva zmysel života. V knihe popisujem konkrétne spôsoby, ako sa spojiť so svojím vnútorným ja, ako byť sám sebou. Daruj a bude ti darované. Týmto princípom žijem, rovnako ako všetky moje aktivity. Kúpou knihy alebo akéhokoľvek produktu podporíte mňa, avšak zároveň podporíte to, čo mi dáva zmysel života. Som presvedčený, že každá krajina potrebuje ľudí, ktorí si veria. Preto po uverejnení knihy a značky oblečenia bude časť financií z každého predaného kusu venovaná nadácii, vďaka ktorej budem plniť sny predovšetkým deťom. V podstate jednou z hlavných myšlienok knihy Be Yourself je, aby sa predovšetkým mladá generácia nikdy nevzdávala toho, čo v živote miluje, pretože som presvedčený, že práve to je zmyslom života, robiť to, čo nás baví, robiť to, čo nás naplňa. Každý kupujúci knihy alebo akéhokoľvek produktu bude informovaný, komu konkrétne pomohol splniť svoj sen.